Dobrý deň, moje meno je Martin Paluch, nachádzame sa v obci Rudina, no a dnes si ukážeme, že aj rodinný dom z 80. rokov môže mať svoje čaro. Nachádza sa na úplne rovinatom 656 metrovom pozemku, prístup máme po prístupovej ceste pre viacero rodinných domov. No a takisto tu budete mať priestor, kde sa môže vyhrať celá vaša rodina, takisto si budete môcť posedieť a budete mať rodinný dom, ktorý síce potrebuje trošku lásky, ale prekvapí vás naozaj svojou veľkosťou vo vnútri. Takže poďme si ho spoločne ukázať. Do vstupu do domu si prechádzame priamo do dennej časti. No a v rámci dennej časti tu máme vstup do pivnice, takisto tu máme kuchyňu, toaletu a takúto peknú presvetlenú chodbu, z ktorej môžete ísť práve do tej nočnej časti po týchto schodoch. A takisto, čo tu máme, je obrovská a naozaj veľká obývačka a z tej si viete prejsť do ďalšieho výstupu, alebo teda vstupu do domu. A ako bonus je tu ešte ďalšia vedľajšia miestnosť, do ktorej si viete urobiť otvor práve z tejto strany zo schodiska, alebo môžete to mať ako samostatnú bytovú jednotku. V dome je naozaj zachovalá kuchyňa, vôbec to nemáme spojené s obývačkou, ale máme tu ešte aj takúto peknú špajzu a takisto jedalenskú časť krásne presvetlenú tými veľkými preskleniami. No a tu sa bude vaša rodina cítiť určite veľmi dobre. Z dennej časti si prechádzame do tej nočnej a mne sa naozaj veľmi páči, že tu máme balkóny naozaj z každej strany, veľmi malé úkosy a skutočne priestranné izby a to si ukážeme práve teraz. Poďte za mnou. Tu máme jednu detskú izbu, takisto zostávanou skriňou. Ideme ďalej. Ďalšia detská izba opäť s pekným výhľadom a naozaj s priestranným balkónom, ktorý je takto priechodný aj do ďalšej miestnosti. Poďte za mnou. A za týmito dverami máme kúpeľňu, ktorá bude potrebovať trošku lásky. Nachádzame sa naozaj v pokojnej uličke, odkiaľ to máte všade blízko na pešo, pretože 2 minúty pešo tu máme supermarket jednotu, takisto tu máme vlakovú zastávku alebo školu a škôlku asi 5 minút. No a všetky podstatné informácie sa dozviete na obliadke a verím tomu, že tento dom sa oplatí vidieť.